Dobré ráno. Takže ešte sa vraciam k funkčnosti webu. Zistil som veci, ktoré ma furt netešia. Otvorím si český spolek a len tak námatkovo, myslím, že som vám to aj spomínal v nejakom maili. Idem na dokumenty Českého spolku. Prihláška nič. Je tam vložené PDF-ko, pokiaľ si pamätám dobre, kde je formulár prihlášky, ktorú treba vyplniť a priniesť do spolku podpísanú vlastnoručne. Nedá sa to robiť elektronicky. Je to kvôli GDPR a kvôli tomu, aby sme mali my evidenciu v poriadku. Čiže nezobrazí sa nič. Kontaktné údaje. Ak by mal aj niekto záujem sa s nami skontaktovať, tak to nezvládne, pretože z tohto sa nedozvie nič. Pokiaľ viem, je tam vložená mapa z Google a sú tam kontaktné údaje, to znamená, že telefón, mail a hodiny pre verejnosť. No a teraz k tomu, čo som spomínal večer, že síce sa tam dačo zmenilo, ale dačo sa zasa pokazilo. Kalendár akcií, neviem, ako to bude fungovať teraz. Kalendár akcií sa mi otvorí ako toto. Čiže nepoužiteľné, pretože z týchto vecí prakticky nie je kalendár akcií nič. To je to, čo ste tam nastavili, tie 2 stĺpce a 3 riadky, čiže 6 postov. Idem naspäť na úvodnú stránku. Priznám sa, že som neskúšal otvoriť konkrétne. Áno, toto sa otvorí, čiže to je v poriadku. A nezobrazí sa tamto video, ktoré sa mi v backende normálne zobrazilo, čiže neviem. Dobre, vypínam, aby som... Áno, je to tam, dobre, čiže to bol blok Braveu, takže toto je v poriadku. Ďalšia drobnosť. Nemám sa kde pozrieť na všetky akcie a na všetky akcie, čiže ma nehodí do kalendára, aby som si mohol nastaviť, či chcem vidieť denne, mesačne, ročne, ale hodí ma naspäť na to, čo ste natvrdo dali do toho archívu. Takže ešte idem naspäť na úvodnú stránku. Otvorím si niečo, čo tam nebolo, čiže povedzme, že pre deti a mládež, tam sa mi zdá, že nebolo nič. Áno, toto je to zobrazenie, ktoré som ja hovoril, že je úplne iné ako to, ktoré je nastavené. Ak idem, tu sa mi to zobrazí správne. Ak si chcem v archíve, mimochodom toto okienko s archívom by mohlo byť aj na titulke. Na výber konkrétneho mesiaca niekde, kde je vyhľadávanie, tak priamo pod to a potom pokračovať tými ďalšími vecami. Dobre, povedzme, že říjen 23, tam sú 4 posty za celý mesiac. Zobrazí sa mi vlastne posledných 6 správ, ktoré boli postnuté na web, na titulku. Čiže tuto niečo zahaprovalo niekde asi v nejakom nastavení, tam treba urobiť tak, aby to hralo.